osobne sme v nedeľu navštívili vo Veľkom Krtiši tento sklad, kde sa nachádza 700 imigrantov a musím povedať, že hrozné niečo, katastrofa. Má to dve roviny. Za Smeru slovenskej sociálnej demokracie v rokoch 2015 alebo ešte aj predtým sa nestalo, že by takéto problémy nastali. Za Roberta Kaliňáka, ministra vnútra, došlo v zásade, poviem, že hermetickému uzavretiu hraníc s Maďarskou republikou a nedošlo k tomu, aby prešiel čo i len jeden tento utečenec na Slovenskú republiku. Vláda jednak predtým Hegera Matoviča aj teraz Odora im to vyhovuje. Oni v zásade ich volajú sem, lebo sme jediná krajina, ktorá im dáva nejaké potvrdenia. Za nás sa nevydalo ani jedno potvrdenie. Za tejto vlády sa v predchádzajúcom roku, asi v roku 2020 alebo 2021, vydalo 40 alebo 60 potvrdení za jeden deň. Spýtam sa jednu otázku. Prečo Mikulec nakupoval v roku 2021, dal obstarať a nakúpiť 100 000 takýchto potvrdení? Viete, aká bola reakcia na našu tlačovú konferenciu v nedeľu, keď sme navštívili tento Veľké Krtiš, kde sme boli aj so zástupcami mesta. Aká je tam ťažká a fakt situácia. My sme sa aj s tými ľuďmi rozprávali. Sú tam reálne obavy. Dnes v noci, aké boli nepokoje, sťahovali policajtov zo všetkých strán, lebo tam začali vyčíňať títo imigranti alebo utečenci. Totálna neschopnosť úradníckej vlády pani prezidentky Odora, Hamrana, ktorí proste v zásade nič. Videli ste ich niekde niečo, že by riešili? Nič. Jediné riešenie je, tak ako to bolo v roku 2015, totálne uzavrieť hranice. Odozdali plot, ktorý nakúpil Robert Kaliňák, ho odozdali neviem komu zadarmo. On išiel do Litvy, ale tam ten plot nič nevyriešil. Ale vyrieši jednu časť toho úseku. Máme vojakov, máme policajtov. Je to všetko riešiteľné. Títo to neriešia. My riešime teraz to, že máme tu kvantum utečencov, ale neriešime to, že prečo sa dostali cez tú hranicu. Prečo sa dostali cez tú hranicu? Neschopnosťou a progresívne Slovensko by chcem všetkých najradšej Viete, čo je najhoršie? Že keď to Nemecko a tieto krajiny nám začnú vrácať týchto imigrantov na základe toho potvrdenia, ktoré sa im vydalo, tak čo bude robiť Slovensko s 25 000 imigrantami? Ja si kladiem otázku. Ja si pamätám ten výrok Uršuly von der Leyen, ktorá povedala: Volodymyr, neboj sa, spravíme všetko preto, aby ste mohli bez problémov dovážať ukrajinské obilie do Európskej únie. Európska únia nemá snahu, ani nepočujeme, že by to ďalej chceli riešiť. Lebo zo strany vedenia Európskej únie je záujem, aby Ukrajina, alebo teda ukrajinskí prekupníci, lebo nie tí poľnohospodári, ale ukrajinskí prekupníci naďalej dovážali obilie do Európskej únie. Tým pádom si likvidujeme vlastných poľnohospodárov. Treba si uvedomiť, že všetci tu hovorili o tom, že treba zabezpečiť len tranzit do prístavov, ktoré vlastne budú naďalej posúvať toto obilie do tretích krajín, napríklad afrických. 70% tohto obilia ostáva v Európskej únii. Ostáva v Európskej únii. My na Slovensku sme konkurenčne schopní v tom, že dokážeme vypestovať kvalitné obilie, ktoré vieme umiestniť, lebo dvakrát vyprodukujeme, vieme ho umiestniť na európsky trh. Že naši poľnohospodári ho už nebudú vedieť umiestňovať na európsky trh. Ja poviem jednoduché porovnanie. Jeden poľnohospodár chcel predať kukuricu do Talianska, ponúkal cenu aj s dovozom 215 eur za tonu a Talian mu povedal: ďakujem veľmi pekne, asi neprosím, mne dovezú z Ukrajiny za 200. Blížia sa parlamentné voľby a 30. septembra občania musí rozhodnúť tak, že tu budú mať suverénnych politikov, ktorí budú na Európskej únii, v Bruseli, vedieť buchnúť po stole a vedieť kričať, že tieto kroky, ktoré robí Európska únia, sú zlé a sú v neprospech európskych poľnohospodárov, hlavne slovenských. My sami seba sa likvidujeme. Pre mňa je to nonsens, lebo si zoberte, že my máme síce zákaz dovozu na Slovensku pšenica, kukurica, slnečnica, ale výrobky z tohto nie sú. Zoberte si, máte Užhorod, kde je veľký mlyn, ktorý vlastne melie túto múku a múka sa bez problémov dostáva do Európskej únie. Viete, ja ešte vysvetlím to, že na tej Ukrajine dokážu vypestovať úplne za iných podmienok a hlavne nemajú stanovené limity pri používaní také, aké má stanovené limity Európska únia, ktorá si stanovila pri používaní herbicidov, pesticídov. A tým pádom nie sme konkurenčne schopní. Ja si pamätám, ako sme sa rozprávali o tom, a sám vy ste to navrhovali, že nie je problém dať na tie kamióny GPS a tak ďalej, že to prejde až do tých prístavov a že sa to tam preloží na...
Nefunguje to. Nám ostane polovička produkcie, ktorú vyprodukujeme na našom trhu. Nebudeme vedieť, čo s nimi spraviť. Hej, tu musíte na Európskej únii búchať po stole a vetovať všetky tieto nezmyselné veci z pohľadu toho, že si sami sebe likvidujeme jednak poľnohospodárov a ohrozujeme občanov Európskej únie.